Novootvorená prevádzka MD Fit vám ako jedna z mála na Slovensku ponúka možnosť vstupnej podrobnej diagnostiky pomocou špičkových diagnostických prístrojov. Okrem odborného vyšetrenia držania tela, naše prístroje sledujú aj funkciu vášho autonómneho nervového systému, ktorý ovplyvňuje správne fungovanie orgánov, kvalitu spánku a schopnosť tela regenerovať. Jeho dysregulácia môže súvisieť s funkčnými ťažkosťami, ako sú migrény, bolesti hlavy, poruchy spánku, trávenia či dýchania alebo nepríjemné pocity v oblasti hrudníka. Na základe variability srdcovej frekvencie vieme posúdiť stav a mieru fyzického aj psychického vyčerpania organizmu, ktoré vo veľkej miere ovplyvňujú váš celkový zdravotný stav. Pomocou technológie termoskenera, hodnotenia nervovej regulácie srdcovej činnosti a posturálnej analýzy vieme odhaliť teplotné rozdiely pozdĺž chrbtice, svalové napätie, zmeny v cievnom zásobení, funkčné blokády, nesprávne držanie tela, skoliózu, sklon panvy a ďalšie dôležité parametre, vďaka ktorým sa dokážeme priblížiť k skutočnej príčine vašich problémov. Na základe získaných údajov vám založíme kartu pacienta, v ktorej dokážeme dlhodobo sledovať váš progres. Diagnostika nám ukáže dáta a my vám ukážeme cestu, po ktorej ísť.